Minútky s Melinou, vitajte! V tomto dieli si pripravíme batátovú polievku s kyslou smotanou a šafránom, ktorý dodá celému jedlu exkluzivitu. Môžeme ísť na to. Začneme tým, že si očistíme pór a batáty. Do rozhoriatej panvice vložíme maslo, necháme ho trošku rozpustiť. Zatiaľ si môžeme nasekať pór, ktorý na tomto masle opečieme. Ak pór už máme jemne opečený, do zlatista, môžeme pridať aj nasekané batáty. Trošku zamiešame, pridáme aj nasekaný cesnak, ten len trošku zatiahneme a môžeme zalievať vývarom alebo bujónom alebo zase vodou. Záleží len na vás. Celý polievkový základ necháme zovrieť, ochutíme soľou a čiernym korením a varíme, až kým nám batáty nezmeknú úplne do mäka. Do teplej vody, nie však do vriacej, vsypeme šafrán, ktorý tak v tejto vode krásne vypustí celú svoju chuť. Túto vodu so šafránom vlejeme do vriacej polievky. Ak už máme batáty uvarené do mäka, vymixujeme celú polievku na jemný krém. Polievku servírujeme v miske s lyžicou kyslej smotany a navrch ešte môžeme dať aj opečený pór. Priatelia, a toto je batátová polievka s kyslou smotanou a šafránom. Ja vám k nej prajem dobrú chuť a ďakujeme, že sledujete Minútky s Melinou na www.melina.sk.